že chcel by som sa ťa opýtať ako takú otázku, že No, prečo vlastne rybarčenie? Fú, je to pre mňa osobne fakt neskutočný balzam na dušu. Ja tu sa dokážem fakt odreagovať, vypnúť od všetkého. Áno, mal som dlhú pauzu, ktorú som aj vďaka tebe prerušil a znova začal rybarčiť, lebo fakt je to vášeň, je to fakt pre mňa osobne, fakt, jak som povedal, je to balzam na dušu. Keď mám za sebou aj ťažký deň alebo niečo, fakt prídeme k tej vode a tu fakt človek si oddychne. A čo je najkrajšie na tom všetkom, Luky, určite mi dáš za pravdu, veľa, ale veľa dobrých kamarátov tu. No jasné. Lebo hovorím, fakt, sa mi ešte nestretlo, ako nestalo, a než nestretlo, prepáčte, ale nestalo ani to, že by sme niekoho stretli takého tam. Áno, niekedy sú aj ľudia, ktorí takí, ale väčšinou sú fakt, rybára pozná. A sú to také dobré kamarátstva, ktoré sú fakt na roky. No. Čiže preto to rybarčenie